Zatleskaj si. A teraz zaspievaj čerešničky, čerešničky, čerešne. Večer. A povedz, ahoj Filip. Ahoj Filip. Čo robíš? Čo robíš? Kedy prídeš? Kedy prídeš? Povedz, ja mám motorku. Ja máš motorku. Aj trojkolku. Trojkolku máš? Bicykel máš. Povedz, mám bicykel. Mám bicykel. Aj sa voziť budem na ňom. Povedz, bola tu babka Marka, povedz. Babka Marka to bola. Aj babka Otýlka. Otýlka to bola. Povedz, ja viem vyprávať. Ja to je. No, povedz. Thanks, bye bye. Povedz, thanks, bye bye. Ahoj, daj mu pápa, Filipovi. Pápa. A pusku mu pošli.